Vítam vás pri obrazovke. Chcem vás zoznámiť s menšinou v našej spoločnosti. Ich život je plný nástrah a prekážok. Hovorí sa im fašisti alebo náckovia, určite ich poznáte. Hovoríme o pravicových extrémistoch. Viem, čo si myslíte. Sú hlúpi, brutálni a predstavujú hrozbu pre celú spoločnosť. A máte určite pravdu. Ale pozrime sa na nich zblízka. V každodennom živote sa pravicový extrémista musí potýkať s prekážkami, ktoré si vieme len ťažko predstaviť. Pri porovnaní s normálnymi ľuďmi môže byť pre nich nadviazanie osobných vzťahov veľmi obťažné. Dôsledkom býva jeho izolácia a osamelosť. Rovnako zúfalá snaha získať spoločenské uznanie napríklad športovým výkonom sa iba málokedy stretne s úspechom. Prehliadanou skutočnosťou je aj to, že verejné budovy sú bežne projektované bez najmenšieho ohľadu na potreby pravicového extrémistu. Videli ste na vlastné oči. Uznajte, že potrebujú naše porozumenie a predovšetkým našu pomoc. Napríklad zavádzaním sociálnych projektov, ktoré im umožnia cítiť sa ako plnohodnotní členovia spoločnosti. Na stráž!